A je to. More nuda jak svinja, nie? Daj pokoj hernu. Popatrz tam, popatrz tam! Patrz tam, patrz tam, patrz tam! Co? Popatrz, popatrz, popatrz! Co chcesz? Kukaj na toho motýľa, kukaj, kukaj, kukaj! Co? No. Paráda, nie? To naj se bude, ta palemný. Co? Nezaujíma sa? Tá, ide. Dopiska! Čuješ? Hej! Co? Nečítaj teraz, more! Co chceš? Patrz na to horla, patrz, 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 patrz! Co? Tam, toto hore, čudo. Patrz, patrz, patrz! Dobre, nie? No, palemný. Ja keby už také nevidel. Tu, toto lepšie. No tá stobuneška debata, sluchaj. Ty keby znal. Čo, keby som mohl tak lítať, jak orol do poučí. Dopiska! Táto nápad! Co ten tam robí? Desky? Pilka? Co mi ešte treba? Farba? No áno. Štetec? Paper? No, všetko mám. Asi hej. No to ten zaž dáke chujoviny vidú moje bizóne. No to ja toto už vidím. Páne Bože, no ja... Noci Boha. Co to? Co to ty tam máš? Co to marí? Páne Bože. No, pač tu, mare. Víš, co mi zrobil? No to Boh nevidel. Regalo. Páne Bože. Co s tým chceš robiť, hej? Talitaček chcem naučiť, nie? No ukáž tu. To musíš tak, kúkaj tam. Na vrch musíš je postaviť. Ja ti ukážem doraz. No. Poďme na to. Ukáž tu. No to ja zvedavý. Popač tam. Teraz, palem. Kúkaj, kúkaj. Ja tak skočím šumne a to bude rece všetko, ni. No. Paráda. Tak, co už, no. Za co treba vydumať? To nie je dobré. Co by mi tak vydumali? Aha. Ja ti pomôžem ponošiť, keď toto už ti treba bať. Na boc, no, daj. Malička, druhá. Táto ťažké. Skriňa. Dávaj. No Mari. Toto treba. Netreba. Netreba. Odnešem nazad. Čeče, pač tam. Čoveče, táto co? Normálne mostík. Co povíš? Ty si dobrý. No, páda, môže byť. No, mocný, tríme. Co ty tu vydumuješ? Postup, tuše, postav do toho vnúka. A nepáš na mňa jak na chuja, tuše, postav vnúka do toho, no. Same prikapčaš na full. No, nič ti neboj. No. Tu co robíš? Kúkaj, uvidíš, ešte si nevidel také. Do piči, to co robíš? No nič, dávaj, Táty ťažký jak vajčak. No nič. Teraz to ohnem, kušiško. Tak. Čisté lyže. Vidíš, aké lyže? Dobre. Tak ani bombardo nemá. Keď tam. Ideš, nie? No ja sa teraz dvihnem. Ľapšie, poriadne. No, môžeš. No ja idem dvíhať, no. Ty aký ťažký bohatá. Rob na to so sobou, alebo co? Dobre. Môžem? Ta nemôžeš. No čakaj. No, Vitor. Dobrý. No co? Daj rogalohet. Dobre. Pozor.
A môžeš! No ja idem, dobre? Daj ísť, nie? Ej. No špekuluješ, boha. Dávaj. Hopla! Do píska, toto! Tá co s tobou tam, hej? Gáču. Toto zase nie je dobre. Čaká. Ja už asi znam to. Vytrím. Ja sa kušičku podvihnem teraz. No, dávaj. Hop! Ja už znam co tam, páľam šrubky tam. Dávaj, No štrikaj, nič, hej. zoberem. Štrikaj. Štrikaj. Odštriknem to šrubky od tebe, keď už tak. Dobre. No. Teraz vyskúšaj, páľam. Dobre, no, dávaj, hej. Pöžak. Parada, jedna. Jedna radosť. Šlízke. Baví. Dobre. Baví. Ideš! Nešpekuluj, dávaj. No, idem. Hop! No, Joj, domári! Cališi, ole ukáže rýchlo. Troška je dobre s tobou. No. Aj. Nevidím. A čakaj, daj sa popravím kušičko. Tak nevidím. Co to tam za šparkočku ty máš? Tá zem, Juuu, šparkočka. Co to Juj, za tam, šparkočka? čakaj, ja už znam co. Ja už znam co, uvidíš doraz, nič sa neboj. Co ty vydumal? Uvidíš, nič sa neboj. No do Kúkaj tam. S Dobre, motorom? motor. Šumne. Dám cehly pod ňoho. Co, si ho šáľal do čista? Kúkaj tam, len slyšaj nič nebude, kúkaj tam. Co to ty vydumuješ? Doraz, nič. Uvidíš toto. Ja ti tam priviažem Dobre. kušičko. Oj, ale si tlustý. A nič. Ale dlhá špargata. Už znáš to? Ja. Dobre, vyskúšame, no. Paráda. Uvidíš. Bude Dávaj. pasovať jak diabol. Ale nerýhaj tu, boha, No. sústreď. Môžeš! Dávaj! No. Ideš? Idem! Jednotka? Dvojka? Ale letíš. Letím! Respekt! Hurá! Ďabol, riadny. Ale to nevidno až od tých oblakov. Co to? Do piči! Zaspať! Aj, boha! Co? Całejší! Oj, ale letoši! Hlavná vec, že si letol. Oj, mi dali noše, pánem. No do bok. Respekt. Dobre to bolo, prvá časť. Tá je dobre, najsam lepší. Dobre, no, môže byť je respekt.